Pozor, za chvíľku bude moderné byť antipopulista, lebo to bude znova trend, ale ja už to kľudne môžem o sebe povedať, že ja už 10 rokov som antipopulista. Viete, vy tu už máte toľko populistov, že celkovo tá stratégia, že teraz budeme trošku aj my, je vlastne kontraproduktívna, lebo tí, čo chcú voliť populistov, majú populistov. Ja chcem veriť, že na Slovensku sa vytvorí množina ľudí, ktorí nechcú voliť populistov. Čo to je za politika, keď rozprávate to, čo chcú ľudia počuť? To je zákerná, hnusná politika na to, aby ste vy boli tam, aby ste mali plat. Ak zdegradujeme politiku na to, že nájdeme si množinu ľudí, ktorým hovorím to, čo chcú počuť, koniec. Vymalované. Viete, my máme iný problém. My máme problém, že nemáme na dôchodky. Naozaj nemáme na dôchodky. My nemáme ropu, nemáme zlato, nemáme nič. Akože to sú problémy Slovenska. Poďme sa o tom rozprávať, že čo ideme robiť. Pravicové riešenie teraz je, treba ľuďom hovoriť pravdu. Prečo sa ľuďom nepovie pravda, že sociálna poisťovňa nemá na 12. dôchodky? Ergo, keď nemáte na 12., tak skade máte na 13. Tam je riziko, a čoho sa bojím, že Smer bude ešte viacej blbnúť z pohľadu nehospodárnosti verejných financií.